Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom. Vážené obecné zastupiteľstvo, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva dnešného dňa 23. marca 2023 v zmysle pozvánky zverejnenej na úradnej tabuli dňa 17.3.2023, ktorá bola všetkým poslancom obecného zastupiteľstva elektronicky zaslaná v dostatočnom časovom predstihu spolu s príslušnými materiálmi. Ak dovolíte, prejdem rovno na bod číslo 1 tohto zasadnutia a tým je otvorenie a kontrola uznášania schopnosti. Dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto otváram a konštatujem, že sú prítomní 8 poslanci obecného zastupiteľstva z celkového počtu 9. Takže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. V zmysle článku 8, odsek 3 rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom som povinná vám oznámiť, že neprítomným poslancom je Igor Antal, ktorý dopredu ospravedlnil svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí. Ďalším bodom číslo 2 programu, je schválenie programu zasadnutia. Všetci prítomní poslanci ho máte pred sebou vo svojich zložkách spolu s príslušnými materiálmi, a rovnako tak bol v dostatočnom časovom predstihu zverejnený na úradnej tabuli obce Hliník nad Hronom. Z toho titulu dávam hlasovať o bode číslo 2, schválenie programu zasadnutia, a prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje predložený návrh programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom tak, ako bol predložený. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za, proti, zdržal sa. Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Prosím poslancov, ak máte nejaké doplňujúce body do nášho programu alebo námietky voči tomuto programu, aby ste ich uplatnili teraz. Ak nikto, dovolím si teda ja podať návrh na zmenu programu dnešného zasadnutia, ktorú sme si spolu s poslancami obecného zastupiteľstva pred týmto zasadnutím spoločne odkonzultovali. Jedná sa o nasledovné zmeny. Bod číslo 9. Kúpna zmluva na budovu so súpisným číslom 238 budova Kaštieľa navrhujem zmeniť za bod číslo 9 rozpočtové opatrenie číslo 2. Dôvod pre túto zmenu je nasledovný. O možnosti kúpy budovy Kaštieľa sme spolu s poslancami obecného zastupiteľstva rokovali na niekoľkých pracovných poradách. Je v záujme našej obce, aby budova Kaštieľa bola zrekonštruovaná a aby ju občania obce mohli adekvátne využívať. Už niekoľko mesiacov rokujem s vlastníkmi tejto nehnuteľnosti a spoločne sa snažíme nájsť spôsob, akým by sa dalo prinavrátiť Kaštieľu zašlú slávu. O možnej kúpe budovy Kaštieľa rokovala na svojom zasadnutí aj Komisia stavebná územného plánovania a životného prostredia, ktorá následne svoje odborné stanovisko predniesla aj poslancom obecného zastupiteľstva na pracovnej porade. Tí vyjadrili záujem o odkúpenie budovy Kaštieľa a rozhodli sa pristúpiť ku kúpe budovy Kaštieľa. Kúpna zmluva bola vypracovaná a v nej dojednané zmluvné podmienky. Dňa 21. marca 2023 prebehlo rokovanie o budúcnosti Kaštieľa v Bratislave na príslušnom úrade. Z tohto rokovania vyplynuli ďalšie zistenia, ktoré je potrebné do zmluvy o kúpe budovy Kaštieľa zakomponovať a z toho dôvodu dnes ešte nebude možné predmetnú zmluvu odsúhlasiť. Predstavitelia obce majú vážny záujem v rokovaniach s majiteľom budovy pokračovať. Veríme, že na ďalšom verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva sa kúpna zmluva vo verejnom záujme schváli. Takisto navrhujem zmenu bodu číslo 13, ponuka na kúpu pozemku parcela registrácie číslo 3735. Navrhujem zmeniť za bod číslo 13 schválenie členstva v oblastnej organizácii cestovného ruchu s názvom Región Gron so sídlom námestie SMP 33 Žarnovici.
Dôvod pre túto zmenu je nasledovný. Dňa 19. februára 2023 bola na obecný úrad prostredníctvom elektronických prostriedkov doručená ponuka pre odpredaj súkromnej parcely, ktorá sa nachádza v extravilane našej obce. O tejto ponuke rokovala na svojom zasadnutí Komisia stavebná, územného plánovania a životného prostredia, ktorá návrh na odkúpenie predmetného pozemku podporila. Spoločne našli verejné využitie pre tento pozemok. Následne túto víziu spoločne predniesli poslancom obecného zastupiteľstva na pracovnej porade. Tí vyjadrili záujem o odkúpenie predmetnej parcely aj na základe odborného stanoviska Komisie stavebnej, územného plánovania a životného prostredia. Dňa 22. marca 2023 ma majiteľ pozemku telefonicky kontaktoval a požiadal o ďalšie rokovanie o predaji tohto pozemku. Z toho dôvodu nie je možné dnes schváliť kúpu predmetného pozemku. Vážení poslanci, ak nemáte pripomienky k tejto zmene, rada by som prečítala návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom súhlasí so zmenou návrhu programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom nasledovne. Bod číslo 9, rozpočtové opatrenie číslo 2. Bod číslo 13, schválenie členstva v oblastnej organizácii cestovného ruchu s názvom Región Gron so sídlom námestie SMP 33 Žarnovici. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, a teda uznesenie je schválené. Nakoľko bola schválená zmena programu, je potrebné schváliť upravený program tohto rokovania v celosti. Prečítam preto návrh ďalšieho uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje zmenený návrh programu rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Prosím vás o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Prejdime k bodu číslu 3 a tým je voľba návrhovej komisie. Úlohou návrhovej komisie je sledovať priebeh rokovania zastupiteľstva, predkladať návrhy a obsah diskusie. Dávam návrh na členov návrhovej komisie pani magistra Zuzana Jakušová, Marian Dekýš a Jan Tatár. Súhlasíte? Má niekto iný návrh prípadne? Ak nie, prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom zvolilo za členov návrhovej komisie magistru Zuzanu Jakušovú, Mariána Dekýša a Jána Tatára. Prosím vás o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 4 nášho programu, tým je určenie zapisovateľa. Za zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva poverujem prednostku obecného úradu pani Zuzanu Dragonidesovú. Má niekto iný návrh alebo nejakú otázku? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starostky obce o poverení prednostky obecného úradu pani Zuzany Dragonidesovej funkciou zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky o tomto bode programu. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 5. Určenie overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva poverujem zástupcu starostky pána inžiniera Igora Nojša a poslanca pána inžiniera architekta Matia Brašenia. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starostky obce o poverení zástupcu starostu pána inžiniera Igora Nojša a poslanca inžiniera architekta Matia Brašenia funkciou overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva.
Ďakujem. Prosím vás o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za, 6 z nich, teda uznesenie je schválené. Ďalším bodom, bodom číslo 6, programu je správa starostky obce Hliník nad Hronom. Dovolte mi prosím za týmto účelom predložiť vám svoju správu o tom, čo sa za uplynulé obdobie v našej obci stalo, podarilo, nepodarilo a o čo sa snažíme. Pán inžinier Igor Noš, prosím vás o jeho prečítanie. Správa starostu obce. Dňa 17.2.2023 sa u nás v obci usporiadala fašiangová veselica spolu s pochovávaním basy, podaním divadelného súboru Pomníkové divadlo a mnohých ďalších dobrovoľníkov z našej obce. Po programe nás čakala bohatá hostina formou teplých aj studených bufetových stolov, ktoré boli všetkým zúčastneným k dispozícii po celý večer. Na stoloch čakalo obvyklé pohostenie spolu s vínkom. Počas večera nám hral do tanca DJ Fabo. V dňoch 18.2.2023 a 21.2.2023 boli úspešne odstránené poruchy vodovodného potrubia na ulici 1. mája a na ulici Priehradka. V súčasnosti sa však stále pracuje na drobných úpravách okolitého priestoru aj tam pri 360 na sídlisku, čo sme videli, že sa tam teraz upravovalo. Dňa 22.2.2023 bola na našej webovej stránke, takisto aj na facebookovej stránke zverejnená výzva na predkladanie žiadostí zmena územného plánu obce. Obec Hliník nad Hronom plánuje v priebehu roku 2023 pristúpiť k zmene a doplnkom územného plánu obce, a to najmä na základe množstva doteraz doručených žiadostí o zmenu územného plánu, ako aj záujme budovania predpokladov na rozvoj bývania a zvyšovanie dostupnosti bývania v obci Hliník nad Hronom. Z tohto titulu obec Hliník nad Hronom aj dnes tu na zasadnutí obecného zastupiteľstva verejne vyzýva všetkých občanov, ktorí majú záujem o zmenu a doplnenie územného plánu obce Hliník nad Hronom, aby si uplatnili svoje žiadosti a návrhy na zmeny a doplnky územného plánu obce na obecnom úrade do 20. apríla 2023, a to písomnou žiadosťou. Dňa 21.2.2023 sme uverejnili na našom webovom portáli aplikáciu MID. Táto aplikácia ako jediná na Slovensku prináša nový spôsob, ktorým sa občania môžu prihlásiť k elektronickým službám obcí a miest zapojených do projektu ISD.com a zároveň podpisovať elektronické dokumenty prostredníctvom svojho mobilného telefónu alebo tabletu. Aplikácia MID ponúka občanom možnosť využiť elektronické služby mesta a obce priamo z mobilu. Bez problémov sa tak občania dostanú k výrubu dane, registrácii psa či požiadanie o zbernú nádobu na komunálny odpad. Od 21.2.2023 do 24.2.2023 bola prevádzka materskej školy v Hliníku nad Hronom z dôvodu pretrvávajúcej vysokej chorobnosti detí na základe odporúčania Regionálneho ústavu verejného zdravotníctva Žiary nad Hronom a po konzultácii so zriadovateľom prerušená. Dňa 24.2.2023 bol výrub drevín v našej obci ukončený. Kompletnú informatívnu správu o tomto výrobe, ako aj zoznam drevín, nájdete na webovom sídle obce. Zároveň chceme poďakovať všetkým tým, ktorí sa so svojimi otázkami a námietkami ohľadom výrubu obracali priamo na obecný úrad a na vedenie našej obce. Dňa 7.3.2023 sme na našej webovej a facebookovej stránke zverejnili zoznam nových kníh zakúpených do našej obecnej knižnice. Všetci ste vítaní každý útorok a štvrtok od 14. do 16. a každú stredu od 14. do 17. hodiny. Dňa 8.3.2023 sme so žiakmi základnej školy sa snažili potešiť a spríjemniť deň ženám pri príležitosti Medzinárodného dňa žien. Kvetmi boli obdarované nielen ženy, ktoré sme stretli na ulici, ale aj dámy, ktoré sme sa rozhodli navštíviť u nich doma a aspoň takto ich potešiť. Dňa 10.3.2023 o 12. hodine bol zo strany odboru krízového štábu ministerstva vnútra došlo k preskúšaniu sirén našej obci, a to v trvaní 2 minút. V priebehu mesiacov február a marec sme mali obecný rozhlas dočasne z technických príčin mimo prevádzky. Od 13.3.2023 obec Hliník nad Hronom zmenila informačný systém Florian za novšiu verziu Rozana, ktorá nahradila systém Florian nielen v obecnom rozhlase.
Zavedením tohto informačného systému občania už nebudú dostávať informácie o dianí v našej obci formou e-mailu, ale vo svojom telefóne, tablete či počítači cez aplikáciu Rozana. Dňa 15.3.2023 bol zverejnený zoznam od Stredoslovenskej vodárenskej prevádzkovej spoločnosti akciová spoločnosť o tom, že na základe rozhodnutia URSO 0119 z roku 2023 s účinnosťou od 1.3.2023 došlo k zmene ceny vodného a stočného. Pre našu obec sa jedná len o vodné, lebo stočné sa v tomto ohľade nemenilo. Ceny sú zverejnené na internetovej stránke dodávateľa. Dňa 18.3.2023 sme si pripomenuli 78. výročie oslobodenia našej obce od fašizmu. Slovami nie je možné opísať množstvo ľudských tragédií či utrpenia, ktoré sa postupom času stávajú čoraz viac vzdialenejšie, hlavne pre našu mladú generáciu. Obec Hlinina nad Hronom v spolupráci s divadelným súborom Pomníkové divadlo priniesli do našej obce divadelné predstavenie Petra Karvaša s názvom Polnočná omša, ktoré malo veľký úspech. Ďakujeme všetkým, ktorí si našli čas a prišli medzi nás z príjemnici sobotnejší večer. Dňa 20.3.2023 sme zverejnili na webovej stránke obce informáciu Krajského riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Banskej Bystrici o zákaze vypaľovania porastov bylín a kríkov. Období od 1.3. do 31.8.2022 na území okresov Žiarna Dron, Banská Štiavnica a Žarnovica vzniklo 119 požiarov. Preto vás všetkých vyzývame k dodržiavaniu tohto zákazu. Porónske osvetové stredisko, kultúrna inštitúcia Banskobystrického samosprávneho kraja Žiary nad Hronom a obec Hliník nad Hronom vás pozývajú na 29. ročník celoštátnej postupovej súťaže a prehliadky detských folklórnych súborov Eniky Beniky. Vyhlasovateľom a garantom súťaže je Národné osvetové centrum. Regionálne kolo sa uskutoční v sobotu 25. marca 2023 o 15. hodine v sále nášho kultúrneho domu. Účinkujú detské folklórne súbory Hronček, Hroniarik a Úsmev. Host podujatia je detský folklórny súbor Zornička zo Zvolena. Počas podujatia sú pripravené tvorivé dielne a u regionálnych remeselníkov si môžete zakúpiť výrobky s veľkonočnou tematikou. Vstupné je 2 eurá pre deti do 10 rokov, tie majú vstup zadarmo. Všetci ste srdečne vítaní. Oznamujeme vám, že dňa 28.3.2023 v čase od 8.00 do 15.30 bude v niektorých lokalitách našej obci prerušená distribúcia elektriky z dôvodu plánovaných prác na zariadeniach distribučnej sústavy prevádzkovateľa distribučnej sústavy spoločnosti Stredoslovenská distribučná akciová spoločnosť. Jedná sa najmä o následovné odberné miesta, a to lokality našej obce, ulica 1. mája, 9. mája, Kapitána Nálepku, Ladislava Majerského, Ludovita Štúra, Mierová, Partizánska a Školská. Čiže vlastne je to čas pod Kalváriou. Presný zoznam je zverejnený na webovom sídle obce. Dňa 29.3.2023 v čase od 7.30 do 19.30 bude na ulici Priemyselná, súpisné číslo 53, a na ulici Železničná, súpisné číslo 4, taktiež prerušená distribúcia elektriky z dôvodu plánovaných prác na zariadeniach distribučnej sústavy prevádzkovateľa distribučnej sústavy spoločnosti Stredoslovenská distribučná akciová spoločnosť. Dňoch od 17.4.2023 do 22.4.2023 budú v našej obci prebiehať dni jarnej čistoty. Občania majú možnosť odovzdať objemový odpad zo svojich domácností do veľkoobjemových kontajnerov, ktoré budú rozmiestnené podľa harmonogramu. Zber bude predbiehať pod kontrolou zamestnancov obce tak, aby mohol byť odpad ďalej spracovaný. Kvôli rýchlejšiemu odovzdávaniu odpadu na zbernom mieste žiadame občanov, aby si objemný odpad podľa druhu vopred oddelili, napríklad nábytok rozbili na menšie časti, ak je to možné, odstranili z neho iné drobné, hlavne kovové čiastky. Dňa 21.3.2023 prijala starostky obce pozvanie základnej školy na vyučovanie žiakov 3. ročníka. Počas hodiny vlastivedy viedli rozhovor o našej obci. Žiaci predniesli pani starostke svoje návrhy o tom, čo by obce zmenili, a následne o nich spoločne diskutovali. Dňa 21.4.2023 v čase od 8.00 do 15.30
Bude v niektorých lokalitách našej obce prerušená distribúcia elektriky z dôvodu plánovaných prác na zariadeniach distribučnej sústavy prevádzkovateľa distribučnej sústavy spoločnosti Stredoslovenská distribučná. Jedná sa najmä o nasledovné odberné miesta, a to je ulica Československej armády Kamenárska, Kopaničná, Mlynská a Potočná. V obci obec Hliník nad Hronom vyhlasuje zmysle ustanovenia paragrafu 3 a paragrafu 4 zákona číslo 596 z roku 2003 zbierky zákonov štátnej správe v školstve a školskej samospráve znení neskorších predpisov a ustanovenia paragrafu 5 zákona číslo 552 z roku 2003 zbierky zákonov o výkone vo verejnom záujme a znení neskorších predpisov výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľa riaditeľky základnej školy Hliník nad Hronom s predpokladaným nástupom od 1.7.2023. Bližšie informácie nájdete na webovej stránke našej obce. Obec Hliník nad Hronom požiadala Slovenskú správu ciest o opravu mostov v našej obci. Predbežne našej žiadosti bolo vyhovené a veríme, že k ich oprave dôjde v dohľadnej dobe. Aktuálne obec Hliník nad Hronom rieši nasledovné veci, a to je výber dodávateľa na opravu ciest, spevnenie cesty smerom k záhradkám, nové polopodzemné kontajnerové stoiská na sídlisku Priehradka, ako aj ďalšie polopodzemné kontajnerové stoisko na ulici Strojárska, frézovanie pňov po výrube drevín našej obci, stavebnú rekonštrukciu interiéru futbalovej tribúny, dokončenie prístrešku v areáli futbalového štadiána, kontrolu stavu kanalizácie v našej obci, dôvodnú obavu občanov našej obce s umiestnením stavby autoumývárne, revitalizáciu a rozšírenie obecnej tržnice, rokovanie s majiteľom učilišťa o jeho predaji obci, projekt parkovacích miest na sídlisku Strojárska, ako aj rozšírenie parkovacích miest na sídlisku Priehradka, osadenie nových dopravných značení v našej obci, vytvorenie detského ihriska v časti pod Kalváriou, rozšírenie detského ihriska v materskej škole, výzbu na rekonštrukciu telocvične v základnej škole a mnoho ďalších vecí, ktoré starostka obce spolu s poslancami obecného zastupiteľstva aktuálne vybavuje aktívne. Mám tu doplňujúcu otázku k správe starostky obce Hliník nad Hronom. Ak nie, prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom berie na vedomie správu starostky obce. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. O každom bode dnešného programu sme spolu s poslancami obecného zastupiteľstva rokovali na pracovnej porade. K niektorým bodom dnešného programu podali svoje odborné stanoviská aj príslušné komisie obecného zastupiteľstva, ktoré sú dôležitým prvkom pre dnešné rozhodovanie. Prejdime postupne k hlavným bodom dnešného programu. Bod číslo 7. Voľba zástupcov obce do rady školy. Na základe dohody na pracovnej porade zo dňa 16. marca 2023, ako aj v zmysle odporúčania predsedu rady školy, navrhujem za zástupcov obce do rady školy magistru Zuzanu Jakušovú, pána inžiniera Jaroslava Barana a pána Františka Martikána. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje voľbu zástupcov obce do rady školy nasledovne. Magisterku Zuzanu Jakušovú, inžiniera Jaroslava Barana a Františka Martikána. Prosím vás o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 3 z nich. 5. Pardon, 5 z nich, teda uznesenie je schválené. Prejdime na bod číslo 8, a to prerozdelenie dotácií občianskym združeniam. Poprosím predsedu Komisie finančnej, rozpočtovej, legislatívy a správy majetku obce, aby nám predložil svoj návrh. Ďakujem za slovo. Komisia finančná, rozpočtová, legislatívy a správy obecného majetku
mala zasadnutie, bolo zvolané na základe rokovacieho poriadku komisie obecného zastupiteľstva na 10. marca 2023. Podľa schváleného programu zasadnutia bolo prerokovaný návrh dotácií pre občianske združenie so sídlom v Hliníku nad Hronom. V zmysle všeobecne záväzného nariadenia číslo 3/2022 obec poskytuje dotáciu na základe písomnej žiadosti predloženej na obecný úrad, a to v termíne do 31.10. V zmysle tohoto istého VSN predsedovi komisie boli 27. februára 2023 doručené 3 žiadosti občianskych združení so sídlom Hliníku nad Hronom, ktoré požadovali celkovú výšku dotácie, všetky 3 v sume 25 700 eur. Bol to obecný futbalový klub Hliník nad Hronom, občianske združenie DFS Makovička a združenie seniorov Hliník nad Hronom. Rozpočet obce Hliníku nad Hronom na rok 2023 bol schválený obecným zastupiteľstvom 15. decembra uznesením 143/2022/OZ09. A rozpočet obce obsahuje položky schválené ako dotácie pre občianske združenie. Konkrétne sú to 3 položky: transfer športové kluby 2023 v sume 12 000 eur, transfer občianske združenie 2023 v sume 3 000 eur a transfer občianske združenie seniorov 2023 vo výške 2 000 eur. Predseda komisie preto odporúčil schváliť dotácie 3 evidovaným žiadateľom v celkovej výške 17 000 eur podľa schváleného rozpočtu obce na rok 2023. Následne komisia hlasovala a vydala svoje uznesenie, v ktorom návrh na rozdelenie dotácií 3 žiadateľom v zmysle schváleného rozpočtu obce Hliník nad Hronom na rok 2023 odsúhlasila nasledovne. Občianskému združeniu DFS Makovička 3 000 eur, občianskému združeniu obecný futbalový klub Hliník nad Hronom 12 000 eur a občianskému združeniu senior Hliník 2 000 eur. Preto odporúča Komisia finančná, rozpočtová legislatívy a správy obecného majetku obecnému zastupiteľstvu schváliť všetky 3 dotácie v uvedenej výške. Takže hlasovať budeme asi o každom návrhu zvlášť. Áno, ďakujem. Má niekto doplňujúce otázky alebo námietky k uvedenému návrhu? Ja by som sa spýtal, jednotlivé združenia žiadali o aké prostriedky? Občianske združenie DFS Makovička žiadalo v celkovej výške 8 700 eur. Občianske združenie obecný futbalový klub Hliník nad Hronom žiadalo o dotáciu 15 000 eur a občianske združenie senior Hliník nad Hronom žiadalo o dotáciu vo výške 2 000 eur. Ďakujem. Ak iné otázky alebo návrhy nie sú, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesení. Takže poďme postupne. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváľuje pridelenie dotácie na rok 2023 pre obecný futbalový klub Hliník nad Hronom vo výške 12 000 eur. Prosím vás o hlasovanie s mihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Poprosím ďalší návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje pridelenie dotácie na rok 2023 pre občianske združenie DFS Makovička o výške 3 000 eur. Prosím vás opäť o hlasovanie s zdvihnutím ruky. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo 8 z nich 8 za, teda uznesenie je schválené. Tretie uznesenie, prosím. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje pridelenie dotácie na rok 2023 pre združenie seniorov Hliník nad Hronom vo výške 2 000 eur. Prosím vás o hlasovanie. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Prejdime k ďalšiemu bodu, k 9. v tomto poradí už, kde je potrebné schváliť rozpočtové opatrenie číslo 2.
nakoľko sa pani inžinierka Sonia Vincentová, ekonomka našej obce, ospravedlnila z neúčasti na dnešnom verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva zo zdravotných dôvodov. Oboznámim a vysvetlím opodstatnenie tohto rozpočtového opatrenia ja. V zmysle tohto rozpočtového opatrenia je potrebné zvýšiť výdavky na položkách bežného rozpočtu na prevádzkové stroje a prístroje zariadenia v sume 1 000 eur a servis a údržba opravy 3 000 eur. Ide o opravu hasičského vozidla Lias 101 860. Takisto je potrebné zvýšenie výdavkov na podpoložke kapitálového rozpočtu nákup prevádzkových strojov a prístrojov. Ide o nákup vysokotlakového čističa Kerker, ktorý by sme vedeli využiť nielen pri čistení strojov, ktoré využíva technický úsek našej obce, ale aj pri čistení verejných košov, pri čistení chodníkov možno a na iný účel takisto. Rovnako tak aj hlinická kanalizačná by vedela tento vysokotlakový čistič oceniť a preto by ho určite používali aj oni. Je to finančné prostriedky, ktoré by sme potrebovali teda navýšiť, by boli navýšené z príjmov, z dobropisov, kde máme príjem dobropisov 18 319 eur. Ide o príjem z vyúčtovania dodávky a distribúcie elektriny a plynu za rok 2022 a takisto z vratiek, tam máme príjem 113 eur. Ak máte niekto nejakú doplňujúcu otázku k tomuto rozpočtovému opatreniu, prosím, aby ste ju predložili. Ak nie, tak dávam slovo návrhovej komisii. Nech sa páči. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 2. Prosím vás o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 10. Súhlas na vykonávanie svadieb v exteriéri. Nakoľko je veľký záujem o vykonávanie svadobného obradu v exteriéri, požiadala som poslancov obecného zastupiteľstva o ich súhlas s takýmto úkonom. Za miesto výkonu svadobných obradov mimo svadobnej siene navrhujem verejný park pred kultúrnym domom a takisto záhradu kultúrneho domu. Má niekto iný návrh alebo doplňujúcu otázku? Áno? Záhrada kultúrneho domu. To je vlastne ten dvor, ktorý máš hneď pri tom bočnom vchode. Ešte? Nech sa páči. Znamená to, že inde ako odsúhlasené miesto sa nebude môcť potom práve nabrať? Nie, nemôže sa. Muselo byť... Len to, čo zaschvali. Len to, čo zaschvali, takto. Pod Kalváriou napríklad by nebol veľmi? Keby niekto mal takýto záujem, tak určite by sme zistili, ako v takom prípade postupovať, či sú nejaké výnimky, či sa to musí na príslušnom matričnom úrade vyššej inštancie nejako oznamovať a dávajú oni nejaký súhlas, jednorázový, alebo teda by to bolo úplne vylúčené. Dobre. A ten záujem nejaký? Veľký. Veľký. To veľký je čo, dvaja? Či... Zatiaľ máme naplánovaných približne 5 svadieb a z toho boli 3 nevesty, ktoré sa nám to pýtali. Takže je to tá polovica zatiaľ. A ženy sa na to nie. Čiže zrejme to bude v tom okolí kultúrneho domu najviac žiadané kvôli tomu, že tam potom bude prebiehať aj hostina. Áno. Zase by to prenávali tú svadobku potom. Však budú aj svadobné si. Bude si pršať, si budú svadobke. Nie je celý rok leto. Že nie. Ženie bude svadobke. Máte ešte niekto nejakú otázku k tomuto bodu? Alebo nejaký iný návrh, že by ste boli za to, aby treba aj na nejakom inom mieste sa takéto svadobné obrady konali? Ak by bol v budúcnosti ten kaštieľ prerobený, mohlo by to určite sa potom využiť aj na tento účel, ale uvidíme teda, ako sa nám to podarí a potom určite môžeme niečo také odsúhlasiť. To by bolo pekné. Tak ak už nemáme ďalšie otázky, tak poprosím o návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje vykonávanie svadobného obradu mimo svadobnej siene, a to vo verejnom parku pred kultúrnym domom a v záhrade kultúrneho domu.
Prosím vás o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich a teda uznesenie je schválené. Prejdime teda prosím na bod číslo 11 a tým je kúpa zástavok na Priemyselnej ulici. Na ulici Priemyselnej sú autobusové zástavky v žalostnom stave. Predstavitelia našej obce si to uvedomujú a od februára 2023 sa snažia nájsť vhodné riešenie. Rozhodli sa zakúpiť nové autobusové zástavky v rámci schváleného rozpočtu. Z mojej strany boli poslancom obecného zastupiteľstva predložené návrhy a na poslednej pracovnej porade došlo k predbežnej dohode. Týmto návrhom predchádzalo zasadanie Komisie stavebnej, územného plánovania a životného prostredia, ktorá kúpu autobusových zástavok plne podporila a spoločne so mnou vybrali najvhodnejšie autobusové zástavky pre túto lokalitu. Nakoľko v zmysle smernice o postupoch vo verejnom obstarávaní v podmienkach obce Hliník nad Hronom, ktorá bola schválená uznesením obecného zastupiteľstva číslo 13/2023/OZ/01 zo dňa 16. februára 2023 ide o zákazku s nízkou hodnotou, nie je potrebné vykonať verejné obstarávanie ani prieskum trhu. Napriek tomu predstavitelia obce prieskum trhu vykonali, a aj keď im to táto smernica vyslovene neprikazuje. Z toho titulu dnes na tomto verejnom zasadnutí verejného zastupiteľstva vás žiadam o schválenie kúpy nových autobusových značiek na Priemyselnej ulici. Autobusových zástavok na ulici Priemyselnej. Má niekto doplňujúcu otázku? Tie zástavky aj obec predtým vlastnila, ak to bolo? Áno, zástavky sú vo vlastníctve obce. Čiže by sme nemali rovno schváliť niečo iné ako podklad urobiť nový k tým zástavkám? Áno, ten podklad vlastne bude zabezpečovať náš technický úsek, ktorý by to mal teda všetko. To máme narozpočtované ako? Áno, toto všetko je narozpočtované, áno, samozrejme. A ktoré zástavky by sa jednalo? Takzvaná hlavná ulica. Priemyselná ulica je vlastne... Čiže komplet hlavná až to závod? Ten závod sa zatiaľ nebude teraz robiť. A to z toho dôvodu, že momentálne sa pripravuje totiž to nová výjazd z firmy Kovín, ktorý si vo svojej réžii tieto veci rieši so stavebným úradom a príslušnými inštitúciami. A keď on bude mať na toto súhlas, ak sa mu to podarí, všetci pevne veríme, tak vtedy my aj budeme mať povinnosť posunúť tú zástavku a samozrejme vtedy ju budeme aj meniť. Tým, že nevieme, aký tam bude pokyn, o koľko ho máme posunúť, ktorým smerom a podobne, tak zatiaľ by sme zbytočne tam dávali nové zástavky, lebo potom by sme ich museli zase niekde inde osadiť. Z toho dôvodu tam budeme ešte čakať. Takže to sú vlastne tie dve zástavky pri zmrzline. Pri zmrzline. Áno, áno, tie dve zástavky, o tých hovoríme. Ak nemáte inú doplňujúcu otázku, tak poprosím o prednesenie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje kúpu autobusových zastávok na Priemyselnej ulici. Prosím o hlasovanie, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 12. Žiadosť na kúpu pozemkov parcely registrácie číslo 3958, 3959 a 3960. Dňa 22. februára 2023 bola na obecný úrad doručená žiadosť o kúpu obecného pozemku. Žiadatelia sa osobne dostavili na pracovnú poradu obecného zastupiteľstva, kde svoju žiadosť osobne predniesli poslancom. Spolu s poslancami obecného zastupiteľstva si vážime záujem našich občanov o výstavbu svojich rodinných domov v katastri našej obce. Čo sa však týka pozemkov, o ktoré majú žiadatelia záujem, nie je možné odpredať z viacerých dôvodov. Jedným z nich je aj aktuálny územný plán, podľa ktorého cez tieto pozemky má v budúcnosti viesť cesta pre účely vybudovania nových ulíc v našej obci. Žiadatelia všetky dôvody pochopili. Dnes však o tejto žiadosti budú poslanci obecného zastupiteľstva verejne hlasovať. Vážení poslanci, máte niekto doplňujúcu otázku k predmetnej žiadosti? Ak nie, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu tohto uznesenia.
Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom neschvaľuje žiadosť o kúpu pozemkov parcely registra C číslo 3958, 3959 a 3960. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Pokračujeme bodom číslo 13. Schválenie členstva v oblastnej organizácii cestovného ruchu s názvom Región Gron so sídlom námestí SMP 33 v Žarnovici. Predstavitelia obce dostali ponuku stať sa členom oblastnej organizácii cestovného ruchu s názvom Región Gron, ktorá na území okresov Žiar nad Hronom a Žarnovica pôsobí už 10 ročie. Cieľom ich aktivity je rozvíjať potenciál cestovného ruchu, ktorý v regióne máme, a prezentovať ho turistom a potenciálnym návštevníkom. Silnými stránkami regiónu Stredného Pohronia sú prírodné atraktivity, ale aj kultúrno-historické dedičstvo a niekoľko významných organizovaných podujatí. Vážení poslanci, prosím vás o schválenie členstva v našej obce v organizácii Región Gron. Ak máte nejakú otázku ešte k tomuto, prosím, aby ste ju predložili. Ak nie, tak poprosím o prečítanie návrhov uznesenia, ktoré je potrebné prijať pre potreby vstupu našej obce do tejto organizácie. Nech sa páči. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje členstvo obce Hliník nad Hronom v oblastnej organizácii cestovného ruchu s názvom Región Gron so sídlom na námestí SMP 33 96 Žarnovica. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje vloženie členského príspevku obce Hliník nad Hronom v zmysle stanov do oblastnej organizácie cestovného ruchu s názvom Región Gron so sídlom na námestí SMP 33 96 Žarnovica. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom súhlasí so stanovami oblastnej organizácie cestovného ruchu založenej podľa zákona číslo 91/2010 zbierky zákonov o podpore cestovného ruchu s názvom Región Gron so sídlom námestí SMP 33 96 Žarnovica v predloženom znení. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom poveruje starostku obce magisterku Dominiku Gordíkovú podpisu prihlášky potrebnej pre vstup do oblastnej organizácie cestovného ruchu Región Gron so sídlom námestí SMP 33 96 Žarnovica. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom poveruje starostku obce magisterku Dominiku Gordíkovú k zastupovaniu obce v oblastnej organizácii cestovného ruchu Región Gron so sídlom na námestí SMP 33 96 Žarnovica s riadnym hlasovacím právom. Prosím poslancov o hlasovanie zdvihnutím ruky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 14. Nákup prvkov do parku pri kultúrnom dome. Predstavitelia obce už od svojho nástupu do svojich funkcií hľadajú možnosti pre zabezpečenie rozvoja našej obce. Uvažujú nad viacerými možnosťami a mnohé z nich by radi uskutočnili. A keďže niekde sa začať musí, rozhodli sme sa skultúrniť náš verejný park pri kultúrnom dome. Naša predstava je osadiť do parku detské ihrisko, lavice, stoly a ohnisko a pokiaľ sa nám podarí zapojiť do tohto krásneho projektu aj sponzorov, radi by sme do parku sadili aj vonkajšie fitness centrum. Zároveň máme záujem vybudovať v parku aj verejnú fontánku s pitnou vodou a osadiť sem koše na separovaný odpad. Ak máte niekto doplňujúcu otázku k tomuto bodu programu, prosím, aby ste ju predložili. Prípadne iný návrh. Ja sa spýtam k tomu ohnisku, tak ohnisko na opekanie v parku má byť, či ako? V podstate postupujeme alebo trošku sa inšpirujeme aj parkom Žiari nad Hronom, kde majú vybudované grily a ohnisko hneď vedľa toho bylinkového záhonu. Majú tam posedenie, ľudia tam verejne môžu chodiť grilovať a opekať. A veľmi radi by sme niečo takéto priniesli aj my do našej obce. Hej, ale park Žiari a park Hliníku je niečo inšie. Keď tu máš domy. No tu rovnakí ľudia. Dobre. Teoreticky, hej. Tak,
Ja by som možno, že k tomu povedal, že ako riešili sme to aj na stavebnej komisii, v podstate bavili sme sa o nejakej, nazvem to, prvej etape skúšobnej, čo sa hlavne týka tejto časti opekania a posedenia. Príde, osadia sa prvé vlastne, teda vybuduje sa ohnisko jedno, osadia sa prvé lavičky v nejakom menšom počte a uvidíme, ako to bude fungovať. V prípade, že to nebude fungovať správne, tak sa to odstráni alebo presunie. Áno, ďakujem. Ja by som tiež chcel k tomu dodať, že treba veľmi opatrne s tým parkom zaobchádzať, pretože je to jediný taký verejný priestor, na ktorom, ktorý je určený aj na iné účely, treba za na tie svadby, takže aby sa to neznekultúrnilo rôznymi takýmito aktivitami, ktoré ako v jednotlivostiach môžu vyzerať veľmi dobre, ale keď sa to tam nahromadí, tak nemusí to byť veľmi dobre, takže samozrejme, veľmi citlivo treba. Samozrejme, že to chápem a v podstate o každom bode alebo o každom kroku, ktorý robím, vždy sa mi konzultujem, takisto aj výber tých prvkov. Nehovorím, že to ohnisko bude hnieť, ale každopádne minimálne ten výber prvkov hracieho ihriska, toho detského ihriska by sme chceli začať. To s tým ohnisko by som ako posledné. určite postupne, ale takýto je nejaký plán, ktorý teda predkladáme aj verejnosti a bolo by ho treba aj verejne odsúhlasiť. Áno, nech sa páči. A nebolo by táto myšlienka aj perfektná, ale nebolo by to lepšie možno tuto na prihradke, kde je ten priestor aj už čas detského ohniska, aj lavičky, aj chodníky, aj priestor možno na ohnisko a park sa zachová na to, ako hovoril pán Baran? Nebolo by to možno lepšie, tu je viac ľudí, väčší pohyb. Určite uvažujeme, alebo teda máme v pláne, ako bolo aj povedané od pána inžiniera Nojša pri tej správe, že máme záujem robiť viacero tých nejakých lokalít pre tie rodiny. Parkom sme chceli začať hlavne kvôli tomu, že park už dlhšiu dobu nie je využívaný nami, ľuďmi, lebo nie je tam nič také, čo by nás tam prilákalo. A pevne veríme, že keď osadíme rôzne tieto prvky a záujmy pre tých ľudí, že aj ten park bude viac navštevovaný. Každopádne, treba myslieť na to, že sme veľká obec, máme niečo v strede našej obce, určite treba niečo vybudovať pod Kalváriou, ako bolo spomenuté v správe, a je niečo potrebné vybudovať aj na opačnom konci Liníka. Ale určite aj s detským ihriskom, ktorý je tu, máme veľké plány. V podstate sme komunikovali o veciach, ktoré by sme tam zriediť chceli a určite by som bola rada, keby sa nám to aj podarilo. Ale ako som vravela, niekde začať musíme a na ten začiatok sme si vybrali ten park. Pevne veríme, že ľudí to osloví aj k tým prechádzkám, tí, čo bývajú ďalej, budú mať ten dôvod tam ísť, o viac dôvodov tam ísť. A dúfam, že to teda bude plniť svoj účel a ľudia budú spokojní. No ja len na margo toho, že ako bolo povedané, že vyskúšať, možno, že to by bolo lepšie tu, možno s tým ohniskom, ako tam. A keď sa to osvedčí, že sa tam nebude robiť z nezbeda, tak by to tam teoreticky tu sa mohlo tiež dať. Mm-hmm. Ako len z toho titulu ma to tak napadlo, že by to možno bolo vhodnejšie začať tu s tým nápadom. Áno, ďakujem za váš návrh, určite cením si to a myslím, že v podstate, ak by sme sa rozhodli teda začať v tom pri tom kultúrnom dome, v tom parku, tak možno to ihrisko, alebo teda to ohnisko do budúcna môžeme uvažovať, zriadiť aj tuto, ako hovoríte. Vyskúšali by sme si to v tom parku, uvidíme aj, aká bude disciplinovanosť ľudí, aj aká bude návštevnosť práve za týmto účelom a uvidíme, či vôbec tí naši občania by túto funkciu využili. Uvidíme. Ďakujem krásne. Môžem aj ja? Áno, nech sa páči. Ja som k tomu parku tiež sa vyjadril. Ono v podstate, ohnisko tam už bolo kedysi, hej. Spoluobčania cigáni si tam zakladali ohníky, hej. Ale to bolo fakt také už nevyberané. Ono si myslím, že ten park je aj navštevovaný dostatočne. Hlavne už v týchto teplejších mesiacoch, ja to tam vidím, lebo tam chodia rodičia s deťmi, hej, či už na korčule, na bicykliky. Áno, uvítal by som, keby tam bola nejaká fontána, možno pitná voda a takéto veci, hej. Možno nové lavičky, neviem, ale sú tam aj koše, hej. A chodia tam popíjať títo, hej. Či sú to už bieli, čierni, to už je čierno ven. Ale jednoducho tie odpadky vždycky ráno sú mimo koša, hej. Takže
Áno, keď sa to skultúrni, tak by bolo vhodné nejaký dozorujúci orgán, alebo nejak zabezpečiť také trošku, aby sa to tam držalo na úrovni. Ja som tam kedysi volal policajtov, aspoň vyzbierali tie smeti, hej. To bol jediný účinok, hej. A potom to prestalo chvíľku, ale znovu si myslím, že to začalo. Uvedomujem si, že do parku chodia rôzne skupiny a robia tam neplechu, pekne povedané. A v podstate aj vybudovanie a skultúrnenie toho parku je určite z našej strany podmienené aj s osadením kamerového systému, aby sme vedeli, že v prípade, ak dôjde k poškodeniu toho nadobudnutého majetku, ktorý tam teda chceme osadiť, ale aj k nejakému znečisteniu, tak by sme radi o tom vedeli a práve tento kamerový systém, pevne verím, nám pomôže v tom, aby sme sa potom dopatrali daného vinníka. A potom, samozrejme, v zmysle prístupkového konania, na ktoré obec má právomoc, by bol tento vinník určite aj sankcionovaný. Nech sa páči. Môžem? Ja nemám možno takú výrečnosť, ale rada by som sa chcela prihovoriť vám kvôli našim dôchodcom. Tí sa vôbec nemajú kde stretávať a túžia potom, pretože hoci ste nám prislúpila aspoň teraz ten klub na výborové schôdze, pretože my sme vôbec sa nemali kde stretávať už posledne a každý mesiac sa snažíme mať výborovku, aby sa naplánovalo tiež pre ľudí. Vieme, že tá pandémia bola, lenže to by bol tak strašne treba stacionár pre ľudí, ktorí treba ešte chodia do roboty a majú rodičov. Treba spotrebovať s doktorov, tých rodičov nemajú kde odložiť. Také ako škôlka niečo, že treba by ich tam ráno zaviezli, ten klub dole na spodu, ten by bol ideálny preto, pretože tam je aj kuchynka, tam by sa mohli aj strávu by im tam mohli voziť. Proste takéto niečo spraviť pre ľudí. Lebo budete starnúť aj vy a bude vám to chýbať. Tu sa vyjadríme pri diskusii, ak dovolíte, aby sme to v poriadku. A ešte ak teda, aj by sme to poriadku. Ďakujem. Áno. Takže môžem prečítať. Áno, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia tohto bodu, nech sa páči. Takže obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje nákup prvkov detského ihriska, vonkajšieho fitness centra, lavičiek, stolov, koša na separovaný odpad a zriadenie ohniska verejnej fontánky na pitnú vodu v parku pri kultúrnom dome. Prosím o hlasovanie, kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 8 poslancov hlasovalo za 8 z nich a teda uznesenie je schválené. Bodom číslo 15 programu je diskusia, týmto otváram diskusiu a rada by som teda rovno nadviazala na otázku pani Kálajovej, ak môžem. Pani Kálajová, my si uvedomujeme potrebu minimálne denného stacionára pre našich seniorov. Túto vec sme riešili niekoľkokrát s poslancami na pracovnej porade. Aj z toho dôvodu sa snažíme získať vlastnícke právo ku kaštielu aj k prilahlým pozemkom vrátane učilišťa, kde by sme veľmi radi do budúcna zriadili DSS-ku. Chápem. Čo sa týka toho klubu, aby sme len vedeli, čo sa týka klubu. Klub sa využíva na verejné akcie z toho dôvodu, že v súčasnosti nie je možné a aj v budúcnosti nebude možné kultúrny dom využívať iba prístavok. Nedá sa to. A keď niekto má nejakú akciu o 15-20 ľuďoch, je pre neho likvidačné platiť vysokú sumu za kultúrny dom, ktorom by mohol mať oslavu. Z toho dôvodu sa vlastne aj v minulosti zrekonštruovala čiastočne miestnosť klubu na spodku, aby to bolo pre tieto účely, fungovalo to takto. Chápem vašu potrebu, chápeme ju v podstate úplne všetci a verte mi, že o tom naozaj rokujeme a snažíme sa nájsť nejakú možnosť, ale budovu, ktorú by sme vám vedeli dať teraz hneď, urobenú, funkčnú pre tento účel, obec nemá. Ale určite na toto myslíme. Myslím si, že aj ten náš zámer, ako som spomínala, kaštiel, učilište a prilahlé pozemky, by malo vo vás budzovať tú mienku, že naozaj by sme aj tým seniorom radi niečo priniesli, čo sa týka napríklad tej DDSS-ky. Takisto napríklad to učilište by sme chceli využívať pre verejnosť, hej, napríklad ako knižnicu, čítáreň a mnoho ďalších iných využití. O tom už budú
kaštiel. O tom už budú poslanci v podstate diskutovať, ak dôjde k podpisu kúpnej zmluvy a pôjde všetko tak, ako by sme chceli, ako si predstavujeme. Môžem ešte nech sa páči. Jednu otázku. Nedalo by sa nejako zariadiť v vašej obci, keby na... Bože. Smerovú tabulu v Zabzenicou na Podzamči dali Hliník nad Hronom a nie Bzenica. Predsa toto je centrum. Keď idú ľudia, turisti, tak musia obchádzať na Lehovotku, veď to je smiešne. Predsa tu má je taká hlavná trasa, že sa dá ísť na Štiarnicu, na Vyhne, ale Prochoď, Ždáňa, Lovča. To je až smiešne. Bzenica je označená a Hliník nad Hronom je vymazaný. No, zo Žarnovice, keď idete. Zo Žarnovice, keď idete. A ja som to napríklad už nadnášala ešte, hádam, pred voľbami, pred 8 rokmi, keď spravili diaľnicu. Tak som to vravela na schôdzi, keď prišli poslanci z Bratislavy. A nič sa nestalo odvtedy. Tam je zložená obec nič, takže tam sa značí prvá obec, ktorá je za tým výjazdom. Keď idete od Bystrici, takisto máte výjazd Lehotka. Takže nemôžeme mi tam od nich žiadať, aby nám tam spravili výjazd Hliník nad Hronom. S týmto ako obec nezmôžeme absolútne nič. Veľa ľudí sa na to pýta. A hlavne vodiči. Ja by som chcel k tomu bodu, čo ste spomínali, že sa nemáte kde stretávať, tak my sme už riešili aj na tej komisii sociálnej, s pani starostkou sme rozprávali, že by sme postupom času nejako ten dom, ktorý doteraz využívajú kulturisti na cvičenie, tam ako do Horákov, čo sa ide vlastne pri parku, že by sa zrekonštruoval a presne na tieto účely, že by bol. Zatiaľ vhodné priestory hotové nie sú nikde, takže všetko bude len otázka času a peňazí. Momentálne sa vlastne stretávate v klube, však tam... Môžeme sa tam ďalej... Áno, samozrejme, tak ako sme sa dohodli, klub vám je vlastne k dispozícii pri tých vašich stretnutiach, samozrejme. My to potrebujeme hlavne v stred týždni, nie cez sobotu, nie. Áno, tak. Samozrejme, tak ako sme sa dohodli, tak to aj platí. Ďakujem. Priestor, ja ďakujem. A touto cestou sa chcem teda poďakovať v mene všetkých našich členov za to, že ste nám prispeli nejakým tým príspevkom rozpočtu. Veľmi radi. Áno, nech sa páči, ešte by ste chceli. Priestory učilišťa sú dosť veľké. Myslím si, že by sa s majiteľmi dalo zatiaľ aj dohodnúť na nejakom symbolickom prenajme. A možno aj na takéto účely. Kým by došlo k tomu, aby ste si to mohli odkúpiť. Alebo teda by to mohla dedina odkúpiť. To hygiena nedovolí. Zatiaľ, ja si myslím, že ten stav toho učilišťa momentálne by takému tu niečomu nezodpovedal. A oni tam robili rekonštrukciu. Pokiaľ by sme vedeli zatiaľ, čo sa týka toho stretávania našich seniorov v tom klube a pokračovali by sme ďalej v nejakých tých rokovaniach, ja si myslím, že sa nám podarí toho cieľu dosiahnuť a pevne verím, že donesieme dôstojné miesto aj pre tých našich seniorov, či už vo forme tej DSS-ky, denného stacionára a podobne. A takisto, keď sa ten kaštiel podarí, keď by sa to podarilo odkúpiť a zrekonštruovať a verejne využívať, prečo by tam nemohli mať svoje priestory aj seniori, napríklad, ktorí by sa chceli niekde stretávať. Aj je to, ako ste povedali, tam strašne veľa toho priestoru. A ten priestor, keby sa nám to už naozaj dostalo do vlastníctva, ten priestor je potrebné potom naozaj adekvátne využiť. A využiť práve pre verejnosť. Takže to už všetko bude práve o tej rozprave, keď to bude aktuálne. Určite s poslancami hovoríme o mnohých veciach. Každý niečo počuje, niekto mu niečo poradí. Povieme si, vysvetlíme si, skúsime vždy nejako o tom rozprávať sa. A pevne verím, keď už to naozaj bude aktuálne, že nájdeme aj to využitie. Ďakujem. Áno, nech sa páči. Ja by som chcela povedať... Keď sa ide do jednoty, do obchodu, tak sú tie stoly tržné tam pre trhovníkov a ten vietor, to zlé počasie, všetko to tam vyfúklo, otrhalo a není to pekné, aj keď je to staré, ale keby sa to pribilo alebo ako pripevnilo, tak by to tak ináč ukázalo. Áno, správe starostu, ktorú čítal pán inžinier, bolo.
podstate v priebehu budúceho týždňa, od začiatku budúceho týždňa začnú úpravy práve týchto tržničných stánkov. Bude tam osadená nie plachta, čo sa týka striežky, ale bude to pevné. Šindel, kanadský šindel, niečo na taký štýl, ak som si dobre zapamätala, tieto termíny mi veľmi nejdu. Na niečo na takýto štýl tam bude osadené a zároveň, keď sa uvoľnia naši pracovníci technického úseku zo stavebných prác na futbalovej tribúne, začne sa rozširovať celá tržnica. Bude to trošku väčšie. Naša predstava je, že tržnicové stánky sa posunú trošku viac dozadu, aby ten priestor bol väčší, aby chodník bol vlastne uvoľnený na ten prechod, čo teraz vlastne nie. Takisto sa tam osadia lavičky, bude tam trošku viac košov, bude tam viac košov, lebo ako vieme, tak košov je tam máličko. Lebo je to nie pekné. Áno. A ešte k tomu rozhlasu, by som povedala, či sa akože opravoval, ale stále to chrčí strašne. Na Strojárskej ulici za garážami, ja neviem, asi je to pri tej ceste namontované, jednoducho nerozumieme, nepočuť. Neviem ako inde, ale túto nepočuť. Tam išlo o ten software. Softwareové riešenie sa opravovalo, to sa nepodarilo, tak sme zmenili celý informačný systém na tú Rozanu. Ak máte pocit, že rozhlas, ktorý je pri vás, alebo idete okolo a zistíte, že nejaký rozhlas nefunguje správne, je potrebné podať podnet na obec. Obec to bude prešetriť a zavolá sa nejaký ten technik, ktorý to opraví. A u nás sa nič nezmenilo. To opravou sa rozumel software toho hlásenia. Ale nič nepočujeme, nerozumieme. No tak to musia potom nahlásiť. Neviem, či to bola. Kľudne si môžeme, potom by som si zapísala teda ulicu, aký rozhlas a poslali by sme tam chlapcov z technického úseku, nech sa na to pozrú. Musia počuť, keď to hlási. A v prípade, ak teda, určite, veď vtedy tam pôjdu, aby sme to vedeli vlastne pozrieť a v prípade, ak tá chyba nebude sa dať odstrániť z ich strany, že by to oni vedeli, tak sa zavolá technik, ktorý to spraví. Možno dôjde aj k výmenu celej tej stanici rozhlasovej. Uvidíme. Sypú ten odpad. Mm-hmm. Taký ránus to robí, keď hlásia. Dobre, určite si to zapíšeme, potom mi poviete presne, kde to je, aby sme to mohli začať riešiť, dobre? Je to na tej našej Strojárska ulica, 361 ja bývam, a tam sú garáža, za tými garážami bola, kde je to namontované hore, čo ja viem. Dobre, pozrieme. Ďakujem. Ďakujem. Áno, nech sa páči. Chcem sa ešte opýtať takú vec, či sa bude pokračovať ešte v tom výrube tých drevín. Teraz už momentálne určite nie. Sme vlastne mimo tej možnosti, kedy je možné vyrubovať dreviny. Na mysli zrovna v tom parku proti kultúrnemu domu a ešte potom v cintoríne tie vysoké tie smreky. A v parku vlastne tie brezy, či aspoň sa neznižia. V podstate opilovanie stromčekov ešte len bude, alebo stromov, lebo sú to mohutné stromy, opilovanie stromov nás ešte len čaká. Čo sa týka tohto opilovania, v podstate bude to robiť nielen odborný arborista, ale bude sa to robiť v spolupráci s pilčíkmi z nášho technického úseku, ktorí budú vlastne pod jeho dozorom, budú to spoločne robiť. Stromy napríklad, čo si spomínal, cintorín. Uvedomujem si napríklad, a ja si uvedomujem všetci, že tie stromy sú naozaj veľmi vysoké, ohrozujú hlavne teda tieto pietné miesto, tie pomníky. Nakoľko, čo sa týka výrubu, ktorý sa teraz konal, bola to veľmi palčivá téma, rozhodli sme sa ísť možno trošku iným spôsobom. Väčšej komunikácie s občanmi, máme Rozanu, v Rozane je možné urobiť anketu. Či stromy o polovicu skrátiť a bude to vyzerať ako tak vyzerať, alebo možno vysadiť niečo krajšie, niečo lukratívnejšie, niečo čo vážnejšie, čo tú dôstojnosť toho miesta nejako proste obhájí. A hlavne menej nebezpečné. Ja len kvôli tomu, že keď tam vyvráti strom a poškodí tie náhrobné kamene, tak my si to veľmi uvedomujeme. A v podstate tieto stromy boli aj sú zapísané v rozhodnutí z predchádzajúcich rokov na výrub. Avšak opakujem, tá diskusia, ktorá sa potom odohrala po začiatí výrubu, bola dosť nepríjemná a tvrdá a nie každý možno pochopil ten záujem obce, ten bezpečnostný záujem obce.
a aby nedošlo k nejakému konfliktu možno aj medzi samotnými občanmi, lebo sú každá strana mince, každá mince má dve strany, tak sme sa rozhodli ukončiť to tým koncom marca, februára a počkáme na ďalšie obdobie. Uvidíme, aké bude vyhodnotenie aj teda s tým pracovníkom z odboru arboristiky a uvidíme, čo bude ďalej. Ale uvedomujeme si, tých stromov je tu strašne veľa, ako nám aj bolo povedaných, stromov v našej obci, chorých, ohrozujúcich, bezpečnosť ľudí, ich zdravie, majetky a životy, je tu veľmi veľa. Veľmi. Takže brezy dostávajú. Brezy, ktoré myslíte? No, parko. Ti už krátia. Všade sú velikánske brezy. Ti už krátia. Strašne sú veľké. Lebo to je tiež ono, tým, že to rastie a ono keď fúka, tie suché konare padajú. Áno, samozrejme. Takže ono to, aj to je ohrozujúce, hej, keď v tom parku sú deti, ktoré sú tam stále. My to máme rovnako na priehradke, ja vám môžem zase z tej strany povedať skúsenosť, ale bohužiaľ tie stromy už boli aj označené, pripravené na výrub. Keď sa to dozvedela určitá časť obyvateľov, tak proti tomu rázne konali, jednali s pani starostkou aj s ďalšími prítomnými zástupcami obecného úradu a v záujme zachovania dobrých vzťahov sa zatiaľ teda tie stromy neriešia. Ale dúfam ja sama, že sa aspoň patrične opília, pretože naozaj je to veľmi nebezpečné, keď vyslovene vám tie konáre idú už do okien, bojíte sa von dieťa pustiť a tak ďalej. Ja s tým súhlasím. Pri tom hej, to je veľmi náročné. Ešte ak by sme mohli povedať teda k tým napríklad brezám na priehradke, tak v podstate, aby som to uviedla na pravú mieru, tie stromy budú opílené určite teraz v súčasnosti a dohoda bola taká, lebo upozornili sme tých, teda, ktorí boli proti výrubu, že ten výrub bude aj tak nutný, aj keby sa neviem čo dialo, a to práve z dôvodu, ktorý vám lepšie predostrie pán inžinier Noeš. Vlastne chystá sa projekt odklonenia hliníčka od kanalizácie, aby vlastne tieklo dosla priamo do Hrona. My ho teraz vlastne máme tak, že nám cez potrubie tečie do Čovky. A prakticky cez priehradku všetky brezy, ktoré budú zavádzať stavebným prácam, budú musieť ísť dole. Tam sa budú väčšina, a čo zase niektorí uvítajú, niektorí budú... No, tak vyšší nebude niekto prvný. Áno, tak je to. No to uvítame, ale tak teda to uvítame. Hej, tak asi. Dobre, ja mám tým brezám bytom toľko, že teda breza sa dá veľmi efektívne zmladiť, skoro tak ako vrba, takže dá sa s tým robiť. Určite, určite je v záujme obce, aj teda nás ako predstaviteľ obce, aby sme stromy, ktoré ohrozujú aj naďalej, lebo nebolo možné ich vypíliť do tej danej zákonnej lehoty, sa v priebehu mesiaca apríl opílili, určite niektoré sa aj o dosť skrátia a potom, keď bude zase lehota na pílenie, uvidíme, aké budeme mať stanoviska od odborníkov a podľa toho bude musieť obec konať, nakoľko nejde o nás, ale o nás všetkých, čo sa týka občanov, o vás, každého jedného. Takže asi tak. A ja stojím z tej ulici okolo Vyštiny Žakov sú veľké tie brezy vysoké. Áno, vy máte veľmi, veľmi vysoké, narastli do veľmi vysokých výšok. Áno, určite na to myslíme, vieme o nich, minimálne by sme ich zatiaľ skrátili a potom uvidíme, ako nám teda odborníci poradia ďalej, alebo respektíve oni nám dajú nejaké stanovisko, ktoré by sme mali. Lebo keď nám povedia, že vyslovene ten strom treba vypíliť a my povieme nie, tak je to na našu zodpovednosť, lebo dostali sme to odporúčanie, stanovisko, že je to potrebné a my by sme boli vinní potom, keby sa niečo stalo. Takže určite sa budeme stanoviskami musieť riadiť. Každopádne budeme viac komunikovať o tejto problematike do budúcna. A ešte by som povedala tým parkovacím miestam. Tam ako, zase hovorím, tam ako my máme Pergol 361, tak tam vzadu ďalej, neviem pred koľkými rokmi, také obrovské stromy vypílili a ostali pne. Tam by sa dalo parkovať, tie pne ostali. Parkujú auta takto, sú všelijako tam, keby tie pne sa znižili, neviem, ak sa to volá, tak by tam mohli 4 auta parkovať a nemuseli by
volá, kde tam, kde sa aj prejsť treba. Samozrejme, prezeranie pňov vlastne. Ja neviem, už akým spôsobom, proste je to taký peň, ktorý nedovolí tam autu. Samozrejme, my by sme tými parkovacími miestami radi zamedzili tomu, aby vlastne automobily stáli na trávach alebo na obrubníku. Určite, keď dôjde k tomu, aby sa že sa budú parkovacie miesta robiť, tak bude tam aj zákaz parkovania mimo parkovacích miest, pretože chceme, aby to okolie tých bytových domov bolo zveľadené, nechceme brať nejako veľa z tej trávy, práve naopak. Je potrebné, je tam obrovská nutnosť toho, aby tam boli vytvorené parkovacie miesta. Myslím si, že každý obyvateľ výškových činžákov, aj asi iní obyvateľia z obce, ktorí tadiaľ chodia, vidia, že je to potrebné. A potom v tom prípade, ak sa nám to už teda podarí, dúfam, že čo najskôr, tak sa určite nebude môcť parkovať na obrubníkoch, na trávnikoch a podobne. Predtým sa to vypililo kvôli tomu, že obec chcela dať do nájmu ten priestor na parkovanie, ak si dobre pamätám. No ale neviem, pred koľkými rokmi to bolo. Stromy sa vypílili a ostali pne. No, asi zišlo z toho potom. Ale škoda, lebo tie auta nemajú aut príbuda. Frezovanie pňov, keď ste o tom začali, tak v podstate bolo to spomenuté aj v tej správe, že momentálne sme dostali cenové ponuky na frezovanie pňov. Tie ceny nás všetkých trošku asi vyzuli, keď sme si ich pozreli. Nevedela som, ja teda určite som nevedela, že táto činnosť je tak strašne drahá, preto sme sa rozhodli ofrezovať hlavne pne, ktoré sa nachádzajú v lokalitách, ktoré verejnosť najviac využíva, napríklad park, okolie toho cintorína a podobne, ale určite v podstate 28. budúci týždeň v utorok, ak sa nemýlim, príde opäť arborista a v podstate budeme riešiť hlavne teda to opilovanie, riešilo sa už aj to frezovanie, ktoré pníky vlastne budú ofrezovanie, aby nám tú cenovú ponuku potom trošku prispôsobili tomu počtu, pretože na cení sme si dali všetky pnie, ktoré ostali po stromoch z tohto ročného výrubu. To je staré. Jeden už aj skoro zhnil tam. Ale trčí ešte tak, že auto tam nemôže parkovať. Určite sa na to pozrieme a pokiaľ bude treba, tak ofrezujú sa určite aj pnie, ktoré boli už dávnejšie. Je pravda totiž to, že aj v parku sme si všimli, že sú tam vysoké pníky po vypílení stromov dávno minulých. Hej? Takže tieto určite ideme tiež ofrezovať práve kvôli tomu, že do toho parku chceme trošku priniesť život. A preto by sme tieto pnie potrebovali dať preč, aby nezavádzali tomu bežnému užívateľovi, hlavne tým deťom, povedzme si to na rovinu, oni keď budú bežať hlava, nehlava, tak to bude potom pre nich možno trošku nebezpečnejšie. Môžem ešte ja? Nech sa páči. Premostíme od tých pňov, teda prejdeme zase tú lavičkám, sa naspäť vrátime, lebo boli na námestí odinštalované lavičky, ktoré tu boli kedysi osadené. Áno. A časť tých lavičiek, keď aj do parku sa budú dávať, bude treba rozmiestniť po obci, pretože máme tu teda starších občanov, ktorí na jeden raz, povedzme, že nevládzu prejsť treba do obchodu, že potrebujú si cestou oddychnúť. Čiže po celej obci treba zmapovať, že kde sú tie hluché miesta a je priestoru aj pod Kalváriou, aj na sídlisku, aj tu v dedine dole. Čiže kam umiestniť tie lavičky, aby boli rozmiestnené, nie ako predtým boli, že na jednom mieste, ale proste postupne. Že túto problematiku sme riešili už viackrát aj na pracovnej porade. V podstate dostali sme podnet od občana našej obce, ktorý presne tieto lavičky by ocenil, keby sa vrátili hlavne na tú časť námestia, pretože presne ako pán inžinier Baran povedal, ľudia možno trošku vyššieho veku to ocenia práve kvôli tomu, že keď idú do práce, do obchodu, tak tá trasa pre nich je trošku vzdialenejšia a ten oddych pre nich nutnejší. Ale vrajím, akože nie len tu, ale treba aj tu. Určite, kamenársku, treba sídlisko strojárske, aj pod Kalváriou tie ulice. Áno, určite je potrebné lavičky osadiť na viacerých častiach našej obce, preto ako som spomenula, aj pri tú tržnicu, keď sa bude vlastne rozširovať, tiež tam budú osadené tieto lavičky. Takže tento problém vidíme, riešime a možno aj v súčinnosti práve so sociálnou komisiou nájdeme tie miesta, keď sa zapojíme všetci aktívne, aj tak nájdeme tie správne miesta, kde práve tieto lavičky je potrebné osadiť. Prenajme si svoju lavičku. A vítané sú aj podnety občanov.
Áno, nech sa páči. Môžem sa ešte opýtať, tak v súvislosti s tým parkovaním alebo parkovacou problematikou napadla jedna taká myšlienka, že či niekedy možno do budúcna obec nerozmýšľa nad tým spraviť nejaký dom parkovania alebo parkovací dom, ako je to možno v nejakých väčších mestách. Auta by sa vlastne skrýli do domu a bolo by kopec zelenia okolo. Len treba nájsť asi nejaké vhodné miesto, možno i priestor. No tak ako ja si myslím, že keby bola taká možnosť, že ľudia by si zaplatili to parkovacie miesto tam. Parkovací dom, samozrejme, že sme aj o parkovacom dome rozprávali, keď sme uvažovali teda nad projektom celkového toho parkovania, osadenia toho, tých parkovacích miest, hlavne na tej Strojárskej. Parkovací dom sme napokon vylúčili a rozhodli sme sa ísť formou klasických parkovacích miest. Teraz skôr prejednávame, či to bude jedno hromadné záchytné parkovisko, alebo by sme išli formou, že kde v podstate tí ľudia teraz stoja, tak tie parkovacie miesta by v podstate boli na tých častiach. Je to aj o tom, keďže je to hlavne pre tých občanov, ktorí tam žijú, je to o tom sa s nimi dohodnúť, preto určite majú predstavitelia obce veľký záujem sa s nimi dohodnúť osobne, zvolať si hlavne teda predsedov ich bytových spoločenstiev, ktorý by mohol na tých ich konkrétnych zasadnutiach bytových spoločenstiev vyzistiť záujem ľudí, kto by mal záujem o parkovacie miesto, koľko parkovacích miest možno. A možno nám aj oni dajú taký feedback, že či by to chceli teda skôr také hromadné a zanechať viac tej zelene okolo tých bytoviek, alebo by to chceli tak, ako to v podstate majú, len by to bolo upravené tak, ako by to teda vyžadovali tie parkovacie miesta. Takže bude to určite o tej rozprave medzi zástupcami obce a samotnými občanmi, ktorí tie parkovacie miesta potrebujú. Nemôžeme my rozhodovať za nich, keď nevieme, ako by to bolo pre nich najvhodnejšie. Jasné, to len taká, taká myšlienka mi napadla v tej súvislosti a teraz ešte, keď ste hovorili nejaké záchytné miesto. V podstate zabývalo zmrzlinou, možno tam ešte bude niekedy, neviem. Tamto pole, ja viem, že ide stadiaľ plyn, ide stadiaľ voda, je tam problém, maximálne záhradka, ale možno len keby sa len zatravňovacie nejaké veci dali tam, že by tam auta mohli parkovať, možno by to mohlo byť. Aké auta by tam parkovali? No treba z výškových bytoviek a nemuselo by to tam byť, prešli by pochodnosť a boli by vlastne doma. Skôr uvažujeme, že to záchytné parkovisko dáme priamo na to sídlisko. Je tam plocha, ktorá je vo vlastníctve obce. Tuto, čo spomínate vy, to nemá obec tam žiadne pozemky, čiže bolo by to pre nás o to zložitejšie. Priamo na tom sídlisku je veľká zelená plocha, ktorá je vo vlastníctve obce a pokiaľ by mali záujem vlastníci týchto bytových domov o vytvorenie toho parkovania práve na tej zelenej ploche, určite by sme išli týmto spôsobom. Mali by to hneď pod tými oknami kvázi. Áno, veľmi dobrá myšlienka, ja za ňu ďakujem, lebo v podstate určite. Treba sa určite odpichnúť od každého návrhu, takže ja som za to vďačná určite. Lebo ja viem, že tí majitelia tých pozemkov v podstate by boli veľmi radi, ich už aj predali. Len tam není to, na čo to ponúknete? Tam sa nič nedá kvôli plynu, elektrike. Nedá. Sadiť. Čo, nič, no jedine sadiť, ale možno tak bližšie k plotu školskému bývalej, čo má škola, možno bližšie k tomu nejaké, aspoň takto dva pruhy by sa možno dalo spraviť niečo. Určite, je to dobrý nápad minimálne na tú rozpravu, potom na nejakej pracovnej porade. Ale vravím, bude záležať hlavne od tých vlastníkov bytových domov. Je to vlastne o nich, nechceme ich z tohto rozhodovania vynechať. Takže každopádne pevne verím, že v dohľadnej dobe sa nám už podarí zvolať nejaké to zasadnutie. A my potrebujeme mať materiály, ktoré im predložíme. Možnosť A, možnosť B a oni sa musia nejako teda rozhodnúť spoločne. Tieto materiály všetky ešte nemáme, zatiaľ máme materiál iba A, čakáme na materiál B. Takže až budeme mať materiál B, tak určite zasadnutie zvoláme s týmito predsedami bytových spoločenstiev. A takisto nesmieme zabúdať ani na sídlisko na priehradke, kde už tiež cítiť ten problém s parkovaním. Takže určite aj na tým už uvažujeme, dopredu o tom rozprávame sa, aby keď dôjde čas, keď budeme mať na to aj financie, aj nejaké plány, nejaké možnosti, aby sme ich zase vedeli prezentovať. Hlavne tým, koho sa to týka, tentokrát napríklad teda na tom sídlisku Priehradka, aby sa aj oni vedeli vyjadriť, mohli vyjadriť a my vlastne sme
mohli vypočuť si ten ich názor a tú myšlienku, ako by si to predstavovali. Keď ste tú priehradku a parkovanie tam spomenuli, tak ja len teda na margo toho záchytného parkoviska. My máme na priehradke taký problém, že ľudia, ktorí idú do materskej škôlky ráno odovzdávať deti alebo po obede si ich brať, tak parkujú na súkromných parkoviskách pred činžiakom, jedným, druhým, tretím, štvrtým, aby sa dostali čo najbližšie k tomu vchodu do materskej škôlky. Čiže ja si myslím, že dnes sú už niektorí ľudia natoľko pohodlní, že ťažko povedať, či by niekto to záchytné parkovisko využíval. Každý to chce mať úplne pod nosom, aby spravil 3 kroky, prešiel. Zároveň nám aj to obyvateľstvo stárne, čo teda úplne chápem, že asi niekto, kto už má svoj vek, nebude parkovať na opačnom konci hliníka a potom pochodovať k činžiaku, v ktorom býva. Čiže určite by bolo treba popýtať sa tých ľudí, ktorí tam žijú, aby oni navrhli, ako si to predstavujú, lebo vravím, že dnes je problém aj s tým, že idú do škôlky a odparkujú to. Vyslovene vidia, že je tam zákaz, že to je súkromné parkovisko. Príde tam, ešte nechá motor naštartovaný. Ale čaká sa potom bezcharakternosť toho dotyčného, ale alebo dotyčnej, že nevie, či ľudia, nepozná zákon. Bohužiaľ, a darmo ich upozorňujeme na to, darmo prosíme, že pozerajte, je tu nejaký zákaz. Veľa po svete, ja keď vidím, že je to súkromné parkovisko, alebo je tam ešpezika nejakého iného auta, nie môjho, hej, tak si tam jednoducho nedovolím ani len zastať, aby niekto vystúpil, aby nebol z toho problém. Nie to tam ostať stáť. Takže toto je vec za na margo tých parkovacích miest by som iba keď už o tom hovoríme, rada povedala, že si spolu s poslancami uvedomíme aj problém parkovania väčších aut ako dodávok a aj o tejto myšlienke rokujeme, keď sa už budú robiť nejaké parkovacie miesta, aby sme mysleli na to, že potrebujeme mať priestor iba na takéto väčšie autá, pretože je úplne prirodzené, že jednoducho ľudia majú aj takéto zamestnania, kedy si domov tieto autá berú. Je to prirodzené a radi by sme aj tomto vyšli v ústrety takýmto ľuďom. Čiže myslíme na to, aby si teda ľudia nemysleli, že nemyslíme, myslíme na to a určite, keď sa bude robiť projekt na parkovanie, bude do toho zahrnuté aj parkovacie miesta pre takéto autá. Ešte ak môžem k tým parkovacím miestam, lebo je to veľmi pertraktovaná téma momentálne, tak naozaj aj pri tej zmrzline sme už uvažovali aj v minulom zastupiteľstve, že sa tam spraví jedno záchytné parkovisko, tam za základnou školou. Druhá vec je to, že nemôžeme každému dovoliť si spraviť parkovisko pod svojim oknom, hej, pretože to nie je normálne. Čiže bude kombinácia určite tých záchytných parkovisk a tých individuálnych, ktoré si môžu ľudia zaplatiť. Zoberte si príklad Žiaru nad Hronom, ja si pamätám, kedysi boli garáže a úplne mimo obytnej zóny a pol hodinu tam človek išiel pešo, aby sa dostal k svojmu autu a nebol s tým problém. Čiže je to v podstate otázka aj výchovy ľudí, ako nemôžeme dopriať, nebude každému dopriate proste mať parkovisko pod nosom, takže asi tak. Ale určite sa to bude riešiť, len musíme začať na tej ulici, na tom Strojárskom, na tej ulici Strojárskej, na tom sídlisku, tam je to najakútnejšie. Áno. Chcem sa spýtať, tam, kde bola zmrzlina, tam čo bude vlastne? No, vlastník pozemku má záujem zriediť tam teda zmrzlinový stánok. Videla som teda aj na internete, že to teda aj zverejnil. Veľmi sme sa tešili tomuto, aj sa teda tešíme tomuto návrhu. Len nám robí problém teda zákony. Robia problém trošku zákony, nakoľko osadenie takéhoto kontajnera, ktorý by teda akože plnil funkciu napríklad aj zmrzlinového stánku, so zapojením na energie, vodu a podobne, už treba stavebné povolenie. A keby si to pán majiteľ mal riešiť stavebným povolením, treba mu aj povolenia od všetkých tých spoločnosti, ktorých potrubia vedú popod jeho pozemok, pretože popod tento pozemok, žiaľ Bohu, ide úplne všetko, mám taký pocit. Keď som to videla, bola som z toho veľmi smutná a prekvapená. Samozrejme, nemal to kto vedieť. No, takže určite to riešiť, aj pán majiteľ chce,
A my by sme mu veľmi radi vyšli v ústretí, pretože tá jeho myšlienka je veľmi pekná a podporujeme ju. Avšak proti zákonu zase určite nemôžeme ísť. Takže pokiaľ sa jemu podarí získať všetky povolenia, ktoré v zmysle zákona musí mať, tak stavebný úrad určite povolenie na stavbu dá. Len musíme mať všetko to, čo zákon prikazuje. Takže keby to nezbúra, tak fungovať môže, hej, teoreticky. Teoreticky, áno. Ale to nemal ako vedieť, žiaľ Bohu, no. Teoreticky nie, lebo ako na prevádzkovanie zmrzliny potrebuješ mať v podstate vodu. Ale tam bolo, ďalej, že to tam bolo, nie? No tam muselo byť. To nebolo prípojka. Nie? Neviem, či si to nosili nejakú samostatne, no možno ešte aj taká je varianta. Odpad tam bolo. Niečo tam bolo, odpad tam bol, tuším. Je tam aj šachta, je tam aj vodovodná šachta. Bolo, bolo všetko takoto, čo? Bola tam prípojka. Však, tak to vy môže využiť existujúce. Preto, že tá tam bolo, tak to som prekvapený, no som myslel, že tam bol tento problém. Musí sa to aj, to nie. No určite uvidíme, samozrejme, bude sa postupovať podľa zmysle platnej právnej legislatívy, ale našim záujmom je, aby tam tá zmrzlina bola a budeme sa snažiť byť súčinní majiteľovi daného pozemku, aby sa táto myšlienka naplnila. Alebo nech to spraví potom cez cestu. Na druhé strane pozemku. Oproti za zastávkou. To je sme riešili už tú reklamáciu toho športoviska, tej malej trávy, alebo nie? Ešte sme to neriešili. Je to teda taký problém, áno, multifunkčné ihrisko sa začalo už využívať aktívne verejnosťou a prichádzajú nám vlastne prvé sťažnosti na toto ihrisko. Včera zrovna riešili sme s chlapcami, ktorí tam boli a vraveli, že tam vyslovene okrem toho fotbalu sa nedá hrať nič. Tenis sa tam hrať nedá, také loptové hry, lopta sa neodrazí, proste sú tam hluché miesta, vypadá ako bez piesku, alebo len napnutá plachta. Že... Na pracovnej porade sme o tom v podstate hovorili, že teda kvázi sme schválili to po tej dohode, že obec začne riešiť reklamáciu, ešte nebola podaná, ale už to teda vedia. Budeme podávať určite teda reklamáciu, aby sa prešetril stav toho multifunkčného ihriska a následne sa vykonala náprava. Aby to fungovalo tak, ako to fungovať má. Plnilo to ten účel. Nech sa páči. Ešte mám otázku. Pri tom schvaľovaní členstva do organizácie Region Gron sme hovorili o členskom poplatku. Áno. Chcem sa opýtať, či je jednorázový? Áno, je to jednorázový ročný poplatok. Tento poplatok, ak sa nemýlim, bude to rovných 700 eur alebo niečo okolo, jemne cez 700 eur. V podstate, keďže tento rok by, ak nám teda povolia vstup do ich organizácie, by sme platili len alikvotnú čiastku, nakoľko nie sme tam úplne celých 12 mesiacov. Paušálne poplatky potom sú nejaké? Ale... Nie, iba o tomto poplatku v podstate bolo v stanovách písané, áno. Dobre. Nech sa páči, kľudne ďalšie otázočky, návrhy. Čo si chceli odkúpiť, ste hovorili, že to dedina nedovolí. To sa asi v ktorých miestach nachádza, lebo myslím si, že to veľa ľudí asi ani nevie. Občas to... Je to parkovisko, prekoľne. Je to ihrisko zriadené. Úplne hore pod Kalváriou, úplne hore posledná ulica, posledný dom, oproti poslednému domu. Zadu, hore. Ešte jedného poznám. Ešte jedného. Ako sa ide ku koňom. Ako sa ide ku koňom. Ráni od Kalvárie. Tam išlo o tri parcely, ktoré hneď za sebou pekne idú. Tam bol taký tenisový kurt jedného času. No veď, ale to bolo Olajcové. Nie. To je stále oplotené. Pozemok je obecný. Obecný? Obecný. Nie vedľa, ale oplotené. Pani starostka, ukončí diskusiu. Chcem sa nájsť papier. Ak nemáme ďalšie príspevky do diskusie a vyčerpali sme všetky body programu dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva, ďakujem poslancom aj všetkým prítomným za účasť a zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto ukončujem. Prajem vám príjemný zvyšok dňa a ďakujem. Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom.